Čím sa líšia bežné dvere a bezpečnostné dvere skutočne účinné proti vlámaniu a požiaru? Tento rozdiel môžete vidieť na záberoch nakrútených v spolupráci s profesionálmi z útvaru rýchleho nasadenia Polície Českej republiky.
Nie sú dvere ako dvere. Čím sa teda riadiť pri výbere skutočne bezpečných bezpečnostných dverí na rozdiel od tzv. Bezpečnostných dverí? Dajme slovo nezávislým odborníkom. Na trhu je řada bezpečnostních dveří, které nejsou odzkoušeny, i když se jako bezpečnostní dveře nazývají, protože když výrobek nazývám bezpečnostní dveře, tak by měl splňovat minimálně požadavky těchto norem pro tu nejnižší bezpečnostní třídu. A tyto dveře ani tuto bezpečnostní třídu nesplňují. Ten tým, který to provádí, by měl mít, a náš tým má dlouhodobé zkušenosti, protože kromě toho, že již 15 let provádíme zkoušky tady ve zkušebně, tak jsme předtím pracovali u Policie České republiky, kde jsme získali řadu poznatků, jak pachatelé překonávají bezpečnostní dveře a vůbec u zamykací systémy. Ta zásada u těch bezpečnostních dveří je taková, že ten celek musí být vyvážený. Především musí mít základ té dveřovky nebo toho dveřního křídla. To znamená, ta dveřovka nemůže být z jednoho materiálu lehce prolomitelného. Musí tam vždycky existovat překážka. Pak musí být ty bezpečnostní dveře minimálně dvoustranně závodované, to znamená na straně pantů nebo závěsů a na zámkové straně. A samozřejmě nedílnou součástí dveří je bezpečný zámek a bezpečná cylindrická vložka. Takéto dvere musia byť označené štítkom, na ktorom je deklarované, že tento výrobok spĺňa také a také vlastnosti. My preto doporučujeme, aby naozaj dvere, ktoré plnia, dajme tomu, funkciu bezpečnostnú, aby spĺňali aj funkciu protipožiarnu. U těchto dveří by měl uživatel dostat dva certifikáty, jednak certifikát o té požární odolnosti a jednak certifikát o odolnosti proti násilnému vniknutí. Všetky firmy, ktoré predávajú a montujú dvere s mechanickým zámkom s viac ako trojbodovým uzamykacím mechanizmom, musia mať licenciu na prevádzkovanie technickej služby, ktorú vydáva príslušné krajské riaditeľstvo policajného zboru. Táto licencia okrem iných ďalších záležitostí garantuje občanovi, že zamestnanci tejto firmy sú bezúhonní a spoľahliví. Ide teda v podstate o to, že garancia výrobku je podporená aj garanciou firmy, ktorá ju vykonáva. Viete, čo sa deje vo vašom byte, keď práve nie ste doma? Zlodejov láka elektronika, šperky či finančná hotovosť. Štatistiky hovoria jasne. Najčastejšie sa vlámu do vášho súkromia cez bežné vchodové dvere. Ani prídavné zámky, plechové štíty či závory vlamačov nezastavia. Najúčinnejšie riešenie je zabezpečenie bytu certifikovanými bezpečnostnými protipožiarnymi dverami. Nenechajme sa však zlákať podozrivo lacnými, akože bezpečnostnými dverami. Buďme dôslední a skutočne zodpovední sami voči sebe i svojim blízkym. Rozhodnutie je iba na nás. Už zajtra môže byť neskoro. Pri kúpe bezpečnostných protipožiarnych dverí žiadajte od predajcu certifikát zhody o odolnosti proti vlámaniu podľa platnej európskej normy ENV 1627 a certifikát zhody o stavebných výrobkoch a o požiarnej odolnosti. Žiadajte od montážnej firmy licenciu firmy na prevádzkovanie technickej služby vydanú Policajným zborom Slovenskej republiky. Zároveň skontrolujte označenie dverí kovovým štítkom a údaje o bezpečnostnej triede dverí a ich protipožiarnej odolnosti.